Čaute priatelia, moje meno je Šimon a som fotograf a filmár a v dnešnom videu si ukážeme, ako vytvoriť cool TikTok video. Ak niekto z vás ešte nepozná TikTok, tak je to sociálna sieť, ktorá sa za posledné roky stala naozaj populárnou, a to hlavne medzi mladými. TikTok je známy svojim krátkym formátom videí, ktoré sú zväčša vtipného charakteru, ale aj rôznymi trendami s naozaj cool prechodmi. No a dva z nich si dnes ukážeme a skúsime ich prerobiť. Prvé video sa myslím volá Outfit Change Challenge a vyzerá nejako takto. Oh no, I hope I don't fall. Budeme k tomu potrebovať statív a najlepšie nejaké miesto, kde sa drasticky nebude meniť svetlo. Telefón dáme na statív a nájdeme si nejaký stredový bod, ideálne čiaru, ktorá bude rozdeľovať obraz, aby sme vedeli, kde sa postaviť. Následne si pripravíme viacero outfitov a v každom z nich si natočíme, ako hádžeme kúsok oblečenia vedľa na zem a odídeme do strany. Ten kus oblečenia, ktorý budeme hádzať, by sme mali mať v nasledujúcom zábere na sebe, aby tam vznikol taký pekný prirodzený prechod. Je fajn, keď sa vždy trochu odprúžite v kolenách, alebo si predstavíte, že ste práve dopadli z výšky, bude sa vám to potom lepšie strihať a aj efekt vo finále bude uveriteľnejší. Toto párkrát zopakujeme, alebo teda kým si nevyčerpáme všetky outfity. Po natočení importujeme všetky zábery do programu na edit, v mojom prípade použijeme Adobe Premiere Pro, ale myslím, že to zvládnete s hociakým. Z natočených záberov si povyberáme časti, kedy hádžeme kus oblečenia na zem a zároveň aj kedy sa ako keby objavujeme už v druhom outfite. Zábery dáme nad seba a vymaskujeme ich v strede tak, aby sme videli aj hádzajúcu postavu a aj tú, ktorá už bude mať nový outfit. V prípade, že by vám nesedelo svetlo, môžete doladiť korekciu farieb, aby sa vám zábery svetelne zhodovali. Strih vždy spravíme, keď kus oblečenia nie je ešte úplne na zemi, aby to vyzeralo, že sa do neho zjaví postava. Pri strihu môžeme taktiež mierne trhnúť obrazom hore a dole pre lepší efekt. Toto zopakujeme niekoľkokrát, je to trošku prplačka, no nič, čo by sme nezvládli. Nakoniec už len pridáme hudbu a TikTok je na svete. Oh no, I hope I don't fall. Druhé video, ktoré sa chystáme prerobiť, som nenašiel na TikToku, ale niekde na YouTube, no prišlo mi ako vhodný adept na natočenie. V princípe je oveľa jednoduchšie ako to prvé. Budeme k nemu potrebovať statív, auto a miniatúru auta. Postavíme sa pred kameru tak, aby bola za nami cesta a zároveň na telefóne nájdeme ten správny uhol, ako nastaviť ruku, aby to vyzeralo, že chytáme auto do dlane. Natočíme párkrát, ako prichádza do záberu za nami auto a zo spodu švihneme rukou, tak ako keby sme sa ho snažili chytiť. Párkrát to zopakujeme, kým sa nám podarí nájsť ten správny pohyb a potom zostaneme len nehybne stáť a vložíme si do ruku miniatúru auta, ktorú na telefóne vyframujeme tak, aby bola presne na tom istom mieste, ako bolo auto za nami. Auto, ktoré je v pozadí, odíde a my už s malým autíčkom pokračujeme vo švihu smer nahor. Toto video zvládneme upraviť aj na telefóne, lebo sa jedná o naozaj jednoduchý strih, ktorý je len správne načasovaný. A takto vyzerá finálna verzia. Can we skip to the good part? Toto boli dva nápady na to, ako vytvoriť cool TikTok video, s ktorým jednoznačne zaujmete svojich kamarátov alebo ľudí na sociálnych sieťach. Dúfam, že som vás aspoň trochu inšpiroval a ak to budete skúšať, určite mi pošlite vaše finálne verzie, veľmi rád sa pozriem na to, čo ste vytvorili. To by bolo všetko z dnešného videa, majte sa fajn a snáď sa vidíme čoskoro.